Takže dobré ráno, dnes sme spali za Kamzikom, tam je Kamzik, no a my sme spali pri takomto altánku, ale spali sme v stane. Veľmi som sa nevyspala, všetko ma sverbelo, najprv som si myslela, že to je od včerajších štípancov, od komárov, ale ráno sme zistili, že niekde poblízku je tu mravenisko. Mravcov sme mali v stane, aj v rúbsaku, proste všade, takže ráno sme si museli všetko pekne prečistiť od mravcov, tak dúfam, že už nemám v rúbsaku žiadneho mravca. No a dnes je celkom veterno a zamračeno. Keď som pozerala radary, tak niečo sa tu ženie, ale tak dúfam, že to rozfúka a že nebudeme dneska kráčať celý deň po daždi. Somár. Sa nevieme dočkať, kedy prídeme na Pezínsku babu a trošku si oddychneme. Dnešok je celkom taký nudný, pretože nie sú žiadne prevýšenia a stále mám pocit, že ideme rovno. Ale som za to rada, lebo veľmi som sa nevyspala, takže veľmi pekný deň. Tak a sme tu na Skalnatej, posledný kopec dnešného dňa a potom už iba len prúdko dole na Čermák.